Sa vás ale pýtala, či si myslíte, že by vás v Rusku prijali. No ja si myslím, že prečo by neprijali, veď ruská zahraničná politika je mierová zahraničná politika. Samozrejme, že si stanovila za cieľ demilitarizáciu a denacifikáciu. Prečo by Ruská federácia nekomunikovala so Slovenskou? Moja predstava... denacifikáciu, pán denacifikáciu. Viete, čo je denacifikácia? No, ale veď mi to vysvetlíte, že akú denacifikáciu, pretože na Ukrajine nič takéto potvrdené nebolo. Na území Ukrajiny. Ale na Ukrajine nič takéto potvrdené nebolo, tak mi to skúste vysvetliť. Nebolo. Pani redaktorka, čo mi tu podsúvate cestou verejnoprávneho rozhlasu? Stretol sa banderovec Zelenský v kanadskom parlamente s vojnovým zločincom, spolupracovníkom Banderu? Pán Harabin, OBSE ani žiadna pozorovateľská misia na Ukrajine nepotvrdila, že sa niečo takéto nehovoríte deje. pravdu, klamete cestou verejnoprávneho rozhlasu. Ja sa držím len faktov, ktoré povedala napríklad OBSE. O tom, či ide o agresiu, rozhoduje Bezpečnostná rada OSN a nie OBSE. Tak neporušujte aj vy ústavy slovenského rozhlasu medzinárodného práva. 141 štátov Združení v OSN odsúdilo ruskú inváziu na Ukrajinu. Dobre, pani redaktorka, a čo s tým chcete? Ja vám chcem povedať, že to je politická deklarácia. Ešte raz vám hovorím, vy pracujete v slovenskom rozhlase a nepoznáte to, že o tom, či je agresia alebo nie je agresia, môže rozhodnúť Bezpečnostná rada OSN. Tak Rusko je členom Bezpečnostnej rady. Neviem si predstaviť, že Rusko by hlasovalo za to, že... veď platí právny stav. Čo vy si viete predstaviť? Ja to je ako keby som ja hovoril, že ja si neviem predstaviť, aplikovať trestný zákon prijatý za predchádzajúcej Ficovej vlády. Čo to tu rozprávate? Právo je právo. Dobre, Tak vy tu hovoríte, ako keby družstevníci v Štrbe prijali deklaráciu, že o väzbe kotolníka v Štrbe nemá rozhodovať okresný súd, ale starosta zo Štrby. Vy sa odvolávate na deklarácie politického charakteru. Dobre, to je váš názor. To nie je môj názor. Ja ho rešpektujem. Posúňme sa ďalej, to je smiešné. Toto nie je môj názor. To je platný právny stav. Nepodsúvajte tu blúdy. Vy ste verejnoprávny rozhlas. Tu musí platiť právo. Dostali ste priestor, vy môžete samozrejme odpovedať, ale viete, pani redaktorka, ja vás mám rád, aj vy ste milá, ale veď cestou verejnoprávneho rozhlasu, ktorý je rozhlasom Slovenskej republiky, vy nemôžete šíriť neprávo. Určite nie je v mojom záujme klamať našich divákov. Posúňme sa ďalej. Potom ste nevedomá, keď vy nepoznáte medzinárodné právo. Pán Harabin, táto relácia nie je o mne, táto relácia je o vás. Ale vy reprezentujete tú Slovenskú republiku a vy chcete rozprávať, že neplatí medzinárodné právo. Dobre, pán Harabin, ide vám čas, posúňme sa ďalej. Máme pred sebou ešte veľa otázok. Veľa slovenských občanov má vzťah v Českej republike, pracuje tam, študuje tam. Na tej vládnej úrovni je ten vzťah dosť naštrbený. Čo by ste teda z pozície prezidenta robili pre občanov, aby sa tie vzťahy s Českou republikou možno aj zlepšili? Pozrite, pani redaktorka, vzťahy medzi občanmi a teda slovenským a českým národom sú na špičkovej úrovni. Na mimoriadne dobrej úrovni. A momentálni predstavitelia Českej republiky, ktorí ako aj v minulosti vždy boli na tej nesprávnej strane histórie. Zoberme si Emanuela Moravca, ako chcel hnať Čechov do vojny s Ruskom. No tak títo rusofóbni predstavitelia v krátkom čase budú zmetení z politickej scény a bilaterálne vzťahy slovenského a českého národa sa vrátia na normálnu priateľskú platformu. Čiže nemáte obavy, že by sa Nemám vôbec obavy, lebo títo tam rusofóbni banderovci, pretože keď podporujú banderovcov a prezident ich povie, že chce vojakov vysielať českých proti Rusku, no tak toto nehnevajte sa. Takisto podporovali Hitlera. Toto Česká republika nepovedala. Ale Aký je vám, dobre, posúňme sa ďalej. Najnovšie prezident Českej republiky povedal, že je za vyslanie českých vojakov na Ukrajinu. Tak ako buď som nečítal dobre, alebo nesledujete vy dobre. Aký je váš názor, pán Harabin, na budúcnosť V4? Má ešte zmysel? Napríklad maďarský premiér dnes hovorí o posilnení spolupráce medzi zvrchovanými štátmi, kam zaradil Slovensko, Srbsko, prípadne aj Rakúsko podľa výsledku volieb. Toto možné partnerstvo by podľa neho malo doplniť v súčasnosti rozdelenú V4. Vy si takýto formát viete predstaviť? Tu treba vychádzať zo širšieho kontextu problému, ktorý momentálne v Európskej únii je a on sa premieta aj do zostavy Vyšegrádu. Vyšegrádská štvorka je momentálne zložená zo štátov, ktoré sú za striktne dodržiavanie platných právnych zmluv, čiže sú za zrušenie protiruských sankcií, sú proti vysielaniu vojakov na Ukrajinu.
sú proti vysielaniu peňazí, sú proti prijímaniu migrantov. A druhá skupina štátov je za to, že by sa zrušilo právo veta, aby štát zanikol. Napríklad aj pán Korčok. Hej. Pán Korčok to v tejto relácii poprel a No, prosím dobre, vás, nekomentujeme iných kandidátov, lebo toto je relácia o vás. Poznáte pravidla našej relácie. A teda druhá skupina, ktorá nechce. Ja som za to, že Európska únia má plniť svoje pôvodné ciele. Ona vznikla za účelom, aby slúžila členským štátom. V poslednom období sa absolútne militarizovala a naše členstvo Európskej únii nám nebráni, aby sme rozvíjali vzťahy ekonomicko-obchodné, kultúrne s Ruskom, Čínou, Iránom. Ja osobne by som inicioval prihlášku do BRICSu. Pretože prečo my by sme mali otrocky byť ukotvení v Európskej únie a oni by nám diktovali to, čo je v rozpore s našimi záujmami. Obranná, zahraničná, bezpečnostná politika je vo výlučnej kompetencii členských štátov EÚ. Žiaden diktát by som nepripustil. Vy by ste boli aj za to, aby Slovensko vystúpilo z NATO ako prezident. Čo by ste preto robili? Ja ako prezident by som určite v danej konštelácii medzinárodno-politickej aj v Európe presadzoval získanie štatútu neutrality. Si zoberte, mnohí ľudia rozprávajú, že vyššia bezpečnosť, keď sme členmi NATO, menej peňazí dávame na obranu. Tak to teda nie je pravda. Teraz Švédi a Fíni vstúpili do NATO a majú vyššie výdavky, už teraz kričia. Poliaci sú za vyššie výdavky, však Poliaci boli vždy rusofóbni, to je iná otázka, ale keď prezident Trump vyhral voľby, on hovoril, že on bude podporovať existenciu NATO, a iba vtedy, keď sa bude dávať 10%. A teda odpovedám teraz na meritum vašej otázky. Ja som za získanie štatútu neutrality. Ten nám musia niekto garantovať. Prosím? Ten štatút nám musia ale aj niekto garantovať. Nechajte ma dohovoriť. Ja nič nehovorím, tak ako ten čas treba ako vrátiť. Hej? Dobre. No, neutralitu, keď máte zabezpečenú, máte najmenej peňazí na výdavky zbrojárske a môžu ísť na životnú úroveň občanov. A správne ste povedali, že neutralitu vám musia garantovať veľmoci. USA v podstate z Európy už odchádzajú. Oni už strácajú štatút veľmoci, možno, že uchovajú svoju pozíciu globálneho hráča tam v regióne svojom. A teraz je najvhodnejšia chvíľa na to, aby sme my od Ruska ako štátu, ktorý nastupuje do pozície superglobálnej veľmoci, nám garantoval štatút neutrality. A vytvoril by sa tu koridor Švajčiarsko, Rakúsko, ktoré tam už sú. Slovensko, prípadne v budúcnosti aj demilitarizované a denacifikované územie Ukrajiny. Myslím si, že pre Rusko by to bola tiež mimoriadne vhodná alternatíva, pretože oni nemajú záujem obsadzovať cudzie štáty, ako sa tu niekto v Európe snaží nahovoriť, že Rusi po Ukrajine pôjdu na Slovensko. Veď keby Rusi chceli, Rusi boli v 45. roku v Berlíne, Stalin bol v Berlíne. Keby chcel cudzie územia, tak odvtedy by odišli odtiaľ a tie celé územia by boli. To znamená, tento môj postoj je motivovaný čisto proslovenský. Ja som za zachovanie existencie Slovenska. Si zoberte, že po každej vojne sa menia hranice. Zatiaľ my máme hranicu garantovanú len bývalým Sovietským zväzom a právnym nástupcom Ruskom. Takisto aj Česko. Čiže v tejto medzinárodno-politickej situácii, keď teda Európska únia sa rozpadá, NATO sa rozpadá, my by sme mali ideálnu možnosť, ktorá by bola, si myslím, akceptovateľná Ruskou federáciou.